Adenský záliv, 320 kilometrov od pobrežia Somálska. 5. máj 2010. Bavkáme sa? Ani náhodou, Fjodor Stepanovič. Nemôžem spať. Nemusíte sa obávať, všade je pokoj. Tak podľa neho je pokoj. Všade sú útesy. Čo to je do pekla? Vyhlás poplach. Čo? Vypnite motory! Vypnuté! Ozbrojený prepad lode! Na vedomie celej posádke, zhromaždite sa v strojovni. Čo treba rýchlo robiť? Rýchlo do strojovne! Padaj dole! Rozkaz. Torpédoborec admirál Krylov. Adenský záliv, 23 hodín, 5 minút. Páni dôstojníci, keď vidím, ako sa veliteľ delostreleckej batérie prechádza a usmieva, zrejme neslúži na veľkej protiponorkovej lodi, ale na výletnej lodi Piotr Ilič Čajkovský. A vtedy sa vo mne budia určité pochybnosti. A viete prečo? Pretože výletná loď Piotr Ilič Čajkovský preváža alkáčov a podobnú zmes. A my, pán poručík, vezieme delá a rakety. Ja pomňu deň, tak je môj prizýv. A ty prilesť 2 roky ždať. Ja govorím, nepovedal. Sáša, to je môj posledný list. Viem, že ty to zvládneš. A trosa žiť, podjem odboj. Budem sa vydávať. Perite, píšu v písme. Всегда с тобою, ты просто веришь. Лазите мне на нервы. Что поведал? Čata, na môj povel vstyk! Poďme, vstyk! No tak uhni. Ukážte sa, bažanti. Poráhajte sa. Toto je vojenská loď. Nedostal si sa k námornej pechote? Raduj sa. Dostal? Dobes sa. Odslúžil si si. Buď hrdý. Treba dodržiavať disciplínu. Polavili ste. Tretí mesiac sme na bojovej výprave. Chápem, že si poriadne leziete na nervy. Ej! V ktorejkoľvek chvíli musíte byť pripravení. Pane, ja mal hlas SOS, ozbrojené prepadnutie. Bojová pohotovosť, Tarasov ku mne. Príliš snaživých opakujem nestrieľať. Loď vezie plyn. Tvary tam pokapali, či čo?
Že by bludný Holanďan. Kormidlo vľavo, ideme! Ideme! Všetci sa kryjte! Do vody! Do vody! Pochyla, poďte sem! Pomoc! Mogila! Nestrílejte na loď! Válte do vzduchu! Kryjeme chlapcov! Pomožte! Námorník Ješov. Všetci hľadajte, kontrolujte po sektoru. Vydrž, brače, vydrž. Veliteľ, toho vojaka zobral. Je tu veľmi silný prúd. Zaľahnúť! Zaľahnúť! Kryjte sa! Musíme vypadnúť, veliteľ. Pán veliteľ, Volgin je v keli. Krv z neho strieka, to nezastavíme. Na základňu! Piloti ho snad nájdu! Hlavný štáb ruskej námornej flotily. 6. maj 2010. 5 hodín 15 minút. Operačný dôstojník, podajte nám správu. Pán vrchný veliteľ, od chvíle, ako bol prijatý signál SOS, sa Jamal neozval. Námorná pechota torpédoborca objavila prúdom unášaný tanker. Ale spustili na ňu paľbu. Jeden vojak je vážne zranený a jeden je nezvestný. Krylov zastaví všetky aktivity. Na hľadanie nezvestného vojaka si vezmite vrtuľník. Koordinačné jednotky na príjme. Vzdialenosť 5,5. Letíme v rádiuse 5 od tankera. Nášho človeka pri tankeri nevidím. Na palube tankera vidím kulomety a RPGčka. Vojaka som nenašiel. Vraciam sa na loď. Prepínam. Rozumel som, ďakujem. Vráťte sa. Takže, Krylov sa presunie do tohto bodu. Začnite vizuálno-technické sledovanie v okruhu 1 km. Vyzvite majiteľa lode a nákladu. Už ich nebudeš potrebovať. Počúvaj ma, Rusák. Ja som vládcom tohto mora. Každý sa tu zodpovedá mne. A ja iba Aláhovi. Poslúchaj a dostaneš šancu. Povedz posádke, nech sa vzdá. Rozumieš? Áno, áno, vy ste šéf. Počúvaj ma, ty prašivý pes. Ak chceš prežiť, vysvetli tým vnútri, nech okamžite výjdu. Ak nevýjdu, tak si mŕtvy. A oni tiež. Rozumel si ma, ty pes?
budem počítat do troch. Jeden? Dobre, dobre, rozumel som. Tak zložte, zložte tu zbraň, prosím. Je tam niekto nažive? Hej, ty si Rus? No tak. Počuješ? Poďme. Odkiaľ si sa tu objavil? To je dlhý príbeh. A z akej si lode? Admirál Krylov. Počuli ste? Krylov je blízko. Ako sa voláš? Alexander. Vovka je s tebou? Aký Vovka? Je to náš námorník. Snaž sa mu tam pomôcť, ak bude treba. Stačilo! Hovor po anglicky. Počúvajte. Ich šéf hovorí, aby ste vyšli von. Odkáž im, nech pália do psej matere. Povedz im, že na lodi je plyn. Nesmie sa tu používať oheň ani zbranie. Rozumieš? Počúvajte, na palube prevážajú plyn. Nesmie sa tu používať oheň a nesmie sa strieľať. Armin, Ruska! Ten tanker sa nachádza v somálskych vodách. Ak ho chcete získať, musíte zaplatiť 20 miliónov dolárov. Pane, tanker je na otvorenom mori. Porušujete medzinárodné právo. Pozri sa na kompas moja. Naša politika nevyjednáva so zločincami. Tak si pripravte vrecia. Zajali sme posádku. A začneme zabíjať. Neviem zaručiť, že vedenie príjme vaše podmienky. 20 miliónov. Ani o cent menej. Hotovosť. Máte 2 dni. To je vylúčené. Ak ich nedostaneme. 8. mája na svitaní všetci zomrú. Posádka je v bezpečí. Blafujete. Na palube vpravo sú traja zo samopalmi. Mm-hmm. Naľavo pravdepodobne tiež. V zadnej časti dvaja. Vedia čítať všiváci. Všetko je ako z knihy protidiverzné sily a prostriedky. Tak ešte nadstavba. To je dôležité. 2 D-ška. To oni do nás v noci šíli. Veliteľ. Naozaj nemôžeme strieľať, ani trošku. Myslím presne, cieľene a s rozumom. Vieš, koľko je tam kubíkov plynu? Čo ja viem, asi veľa. Zenit by neskrachoval. Čušte, práporčík, a prestaňte mudrovať. Rozkaz nemudrovať. Zenit je víťaz. Doktoru Hruška, halka chen. Ty si Vovka? Som. Počúvaj, čo budeme robiť, ha? Žiadnu paniku. Bude to v pohode. Suga! Nima ňaho. Bátarenu in an tangenu markatkan. Keď žiadna streľba? Tak budú nože. Asi, že z tankera vyhodili mŕtve telo člena posádky. Takže takto blafujú. Možno by ste už mohli začať vyjednávať. Tu máš, Vitek, tebe sa určite zídu. Kámo! Doktor, vezmi si.
Pozrite, chlapi, čo si od huby otrhal. Teraz vidíte, čomu sa venujú mechanici našich... Po 3 deci pre každého. Dedo, priznaj sa, máš ešte zásoby? Pre niekoho som, dedo, ale pre teba, Alexej Petrovič. Hodí sa nám. Na ošetrenie rán, ak by dačo. Petrovič, a vodu v zásobe nemáš? Nie. No nič, pár dní vydržíme a potom naši už snáď niečo vymyslia. Chlapi! Hej! Vojači! Poď. A živí! Živí! Hej, a videl si Vovku? Zabili ho. Čože? Ako to mohli? Ako len mohli? Ak nevidíte, tvrdia, že zabijú aj mňa. A čo máme robiť? Ostaňte tam, nedá sa im veriť. Budem naťahovať čas, naši sú blízko. Po anglicky. Dobre, kapitán, premyslite si to. Kopnem do vrtula a všetko bude v poriadku. Rozumel som. Popremýšľam. Počuli ste ich? Premyslia si to. Čo je to kopnem do vrtule? Kopnúť do vrtule? To je hra. Veľmi stará ruská hra. Fakt, verte mi. Chceš ma podraziť? Máš jeden deň. Pohyb! Hnusné šváby. Koľko ich tam je? Do troch členov sa pomestí asi 45 ľudí. Tu ho máme. Amin Nurbare. Jeden z tých despotických poľných veliteľov v Somálsku. Žil v Amerike, potom v Taliansku. Vrátil sa domov a prešiel si cestu od poľného veliteľa po vodcu klanu. Takže vy naozaj nechcete platiť? Navrhujeme ešte počkať. Keď piráti nedostanú výkupné, sami odídu. Tak to bolo aj pri amerických lodiach. A ešte niečo. Amina pritlačili jeho vlastní, takže je z neho ranená hyena, ktorá bude bojovať až do konca. Ešte raz vám chcem oficiálne pripomenúť, že na lodi sa nachádza 150 tisíc kubických metrov plynu a silová operácia je vylúčená. Pani Gurovová, a vy? Chápem, že naťahujete čas, kým za to neprevezme zodpovednosť niekto iný. Sú tam ľudia! Naši ľudia! Dokážete to pochopiť? Nie sme ochotní platiť. Spojte ma s Krylovom. Tarasov! Tu, pán veliteľ. Kapitán Tarasov, pán admirál. Zdravím, Tarasov. A ja vás pozdravujem. Mám len jedinú otázku. Dokážeš sa zmocniť tankera? Dokážem. Dobre. Máme 2 dni. Chcem od teba operačný plán útoku. Rozkaz. Priprav sa. Sadni. Hej. Ďakujem. Potrebujem, ako je to po anglicky? Bydlička. Čo? Potrebujem bydličku. Áno. Bydličku? Áno, bydličku. My hovoríme, ak prídeš do krajiny jednookých, musíš si vypichnúť aj svoje. Nechápem, ako môžeš jesť tým železom. Chutí to lepšie rukami. Ďakujem.
Volám sa Alexander. Môžeš ma volať Sania. Sania. A ty sa ako voláš? Hej, len pokoj. Chcel som iba vedieť tvoje meno. To je všetko. Kalaš. Môj otec ma pomenoval po samopale. Rozumieš? Kalaš. Kalašnikov. Aha, už chápem. To je dobré meno. Pán veliteľ, nový cieľ. Malý člun, Pelling 95, vzdialenosť 4500 metrov. Vypočítajte smer a rýchlosť pohybu cieľa. Blížia sa k jamal. Tarasov, tu je môj rozkaz. Vyrazte na prieskum. Tichon, poď sem! Ľudského kapitána nedali! Kam ste sa vybrali, mrzáci? Vyháčte vrecia! Náklad cez palubu! Vezmite ešte aj zo zadu! Psej matere. Nechápem, kapitán. Na, pozri sa. Ježko. Keby ťa radšej zožrali žraloky. Rýchlo naložte vrecia späť. Vylovte vrecia. Pozbírajte ich. Rýchlo. Že budeme strieľať! Ponáhľate sa do neba? Čo tak si pohovoriť? Prineste prachy! A potom budeme hovoriť! Prepuste posádku! Skôr ako bude neskoro! Zmizni z môjho mora! Pomaly! Ja som pánom tohto mora! Ja tu kladiem podmienky! Podmienky si klad vo svojom kyšľaku, ale tu si iba nezvaný host! Ježov, doskoč! Tvoj život je len slza v očiach Aláha. Chceš, aby všemohúci žmúrkol? Nie.
Nemyslí si, že si múdrejší. Choď za svojimi ľuďmi a povedz im, nech sa vzdajú. Nyní, máme oba chodili. O to tě nic vodal. A proti řík vidím oba chodili. Šajtám! Povedz im, že mám pre nich prekvapenie. Rozumieš? Rozumiem. Povedz im, že ak nevyjdu, odpálime dvere. Ale to vybuchneme aj my. Všetko je v Aláových rukách. Úplne. Chlapi, počúvajte, má granát! No! Čo to robíš? Somar! Sám si tu skapty, sviniar, jasné? Romero! Neodpálte to! Bez piča! Zavázili! No tak, prestaňte s tím! No? Kto sa chce ešte zdať, chlapci? Nevídeme! Bašir. Jednoka. Kadim, Vidgotka. Hajde. Asi má doma taba. To nějak jasná. Amin. Takže jinomu fekiraban. Jinomu sopiraban. Si jinu, usama jinu. Dile meni. Oni nišere. Marka má doma taba. Má bahani na nogano. Oni tegi dola niga opisu hajsta. Mama. Kupna tegi maj. Mahan košmana ruška. Mahu nun kalit bibe. Hajsta jaša wan tumi dola. Admirál Krylov, 6. máj 2000. To, kde majú guľomety, vieme aj bez tohto. Ale toto sa celkom hodí. Tu a tu sa možno skryla posádka. Rozdaj to chlapcom, nech si to naštudujú. Rozkaz. Tu je pre guľomety mŕtva zóna. Koľko je cieľov? 40 ľudí. Povedzme, že sa vylodíme tu. 2 minúty na kormu. 15 na nadstavbu. Nie viac. Za ten čas postrieľajú nás aj posádku. Tak to je úžasné. Strieľať sa nedá. Vrtuľník nám tiež nepomôže. Keby sme sa ich mohli zbaviť naraz. Čo ich zvoláme na kázeň? Čo, vojaci, počty vám nesedia? Sadajte, sadajte. Povedzte mi, v čom je problém. Problém je v tom, pán veliteľ, že sa musíme bez zbraní zbaviť pirátov, ktorí sú roztrúsení po celom tankeri. A my sme tu ako... v dobe kamennej. Seď, seď. Máňa, cicuška moja, súrovci, aký si. Máňuška, čo ich aspoň nepoškriabeš? Môžem, Andrej Pomanovič? Poslúšte si, Vladimír Vasilievič. Na tankeri nám zaháľa kvalitná bojová jednotka. Námorník Ježov. A čo? To pomôže? Ovláda Ježov morzovku. Na zdravé, na zdravé! Podaj to na kúrieva!
To je len mamin tlachomer. Saša. Saša, ja nechcem. Oľa, ale veď rukujem na vojnu. A čo? Spadajte odtiaľto. Oľa! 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 Bože! Oľa! Oľa! Saša, ona na teba nepočká. A ja počkám. Oľa. Oľa! Oľa! A som na príjme. Tam je. Moja škola. Vysielaj. 8. o 6. ráno zahájime útok. 6? Čo to je? Aha, o 6. útok. Treba odpútať pozornosť. Nerozumiem. Nepochopil to. Zopakujem to pomalšie. Snáď pochopil. Aspoň sa zdá, že máme šancu. A to mám ako odlákať pozornosť. Hovor s nimi. Chlapi, ako ste na tom? Iba po anglicky. Záňa, si živý? Počúvaj, vojačík. Kedy nás oslobodia? Do zajtra bez vody nevydržíme. Chlapci, vzdajte to. Zostáva vám len jeden deň. Budú sa k vám dobre správať. Dostanete vodu, dostanete jedlo a život pôjde ďalej. A podľa mňa čo skoro zaútočia. Naši sa so mnou v noci spojili. Švihni si, Sáňa, a povedz tým, vašim, aby sa poponáhľali, inak v tejto plynovej komore zdochneme. Jala!
Sadni. Hej. Čo to znamená Sokoro zautošia? Čo je to? Ja ti nerozumiem. Daj mi to. Ty si to napísal nesprávne. Nie zautočia, ale zatočia. Vráť mi to, počuješ? Vráť mi to. Ak sa nevzdajú. Prestaň sa so mnou zahrávať. Čo ti povedal kapitán? Ha? Že máš veľmi dobrý sluch, že si ako muzikant. Ve to aj som, ja som muzikant. Vážne? Ale nikomu to nehovor. My hudbu ani nesmieme počúvať. Haram. Aha. Chápem. Posratý jazykovedec. Donesiem trochu vody, dobre? Dobre, ale pohni si. Na mostíky a pozorujte more. Sivcov, Seremeteľ. Tu! Na prednú palubu. Ty tu a ty tu. Je to jasné? Prepáčte, pán praporčík, ale ste mŕtvi. Praporčík Mogila, ku mne! 31 minút. Vojaci sú už uťahaní. A máme ešte dvoch na korme a jedného na prove. Palubu treba obsadiť skôr, než sa spamätajú. Inak nás postrieľajú ako... ako vrabce. Pán kapitán, aký má význam trénovať na našej lodi? Paluba je paluba, ale na tankeri je iná. S nadstavbou. Marš na stanovište. Ahoj. Ruské jedlo chutné. Je veľmi dobré na chlapské veci. Vážne? Áno. Kalaš chce, aby som mu priniesol vodu. Máš tu vodu? Voda. Ďakujem. Kapitán, mám na teba prosbu. Ak sa už náhodou... Chápeš, nie? Tak odkáž moje žene, nech ma pochová v Romanovke. Dedo, nie. Neopúšťaj sa. Ticho! Thank you.
Bojovník si frajer! No, Sergej, pítej od něho jedlo. A kompot! Buďte radi aj za vodu. Ďakujeme, vojačík. Chlapec je dobrý. Daj si, dedo, daj si. Snad to aj prežijeme. O 6.00 útok. Výborné! Hurá! Treba odpútať pozornosť. Hej, hej, kde si toľko trčal, čo? A kde máš vodu? Len sa napí. A ty tu čo vlastne robíš? Počúvaš muziku? No. Čo je to? Hudba. Super. Moja je lepšia. Ja som reper. Páni, no teda, môžem si to vypočuť? No jasné, som špica. Dobre, spravíme to takto. Nevidel som tvoju vodu a ty zas moju hudbu, jasné? Jasné, platí. Torpédoborcu sa podarilo nadviazať spojenie s vojakom na tankeri. Na začiatku operácie odpúta pozornosť. Optimálny čas na útok je o 6. Do operácie sa zapojí 8 členov námornej pechoty. Väčšina z nich už bola v akcii. Plánujeme použiť studené zbrane. A ak začnú strieľať piráti? Vyjasníme si jednu vec. Možnosť výbuchu je spojená s koncentráciou plynu vo vzduchu či s jeho únikom cez mikrotrhliny. Konštrukcia plynových nádrží našťastie počíta aj s priamým dopadom guliek. Je to tak? Áno, správne. No, akýkoľvek únik v spojení s otvoreným ohňom znamená okamžitý výbuch. Počúvajte. Amin vám dal 2 dni. Dnes termín končí. Čo na to poviete, páni? Postoj majiteľa lode je takýto. Ak pristúpime na ústupky, dôjde k precedensu. Potom bude každá naša loď v budúcnosti pod dvojitou hrozbou. Pán admirál, ak sa rozhodnete pre útok, vedenie spoločnosti ma poverilo zaželať flotile veľa šťastia. No to je skvelé. Teraz je celá zodpovednosť na našej flotile. Úloha: oslobodiť posádku tankera. Spôsob riešenia úlohy: útok. Prísunom pod vodou. Cieľ útoku prvá. Pravá paluba a potom ľavá. Strelné zbrane sú zakázané. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu al-imam. Allahumma rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ah, Omar. Amin wa fadlan, fadlan Amin. Bashir. Ni biya ga bobe. Dani wodo kumi dola. Fadlan Amin. Amin maye. Get up! Get up! Get up! Get up!
Nechajte ho prejsť! Alhamdulillah. Who he got by? Abiala. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajihun. Bol to tvoj priateľ? Bol to môj brat. Detektor plynu. Návod. Marka, Libadu, Gashu, Asalka, Chuchi, Mafante? Ha. Nimanya Umendo, Wanta Chiri Dona. Ha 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 ha. A je to tu. Daj Bože, nech to nepovolí. Omar bol pre mňa ako otec. Vždy hovorieval, že človek musí byť silný. Išli sme k Aminovi. Len aby sme si zarobili a ušli niekam ďaleko. Ale odtiaľ to človek neujde. Keď si uvedomil, kam ma priviedol, tak začal piť, piť a piť. Čo budem robiť? Nastúpiť? Vyrovnať? Pozor! Bohov. Bohov. Hovor, Tarasov. Chlapi, spravíme to potichu a pokojne. Nemusíte sa náhliť, ako pri výcviku. Tomáš, preplávame k tvojej lodi. Počkaj, ja teraz nemôžem, Kalaš. Nemusíš sa báť, Sania. Nie som ako ja oni. Ja viem. Ja chcem spievať ako Kanan. Napísal hymnu pre svetový pohár. Ráno o 6:00 dôjde k útoku na loď.
Musím odvést pozornost vašich. Dobré, braček. Já ti pomůžem. O minutu vyrážame. Hlavně, aby si Ježou poradil. Je sneh veľmi studený? Áno, je studený. Studený a bielý. A vaše väzenia? Je v nich zima? Ja neviem, prečo. Mal som kamoša, ktorý sedel v Holandsku. A keď ho pustili, ešte dostal aj občianstvo. Ja chcem ísť do väzenia v Rusku. Tak ešte raz. Mogilová skupina ide z provy. Količ z pravej paluby, my z ľavej. Je to jasné. Už len to urobiť. Otázky? Námorníci sa nepýtajú? Tak Boh s nami. Za každou cenu sa musím nejako dostať do kontrolnej miestnosti. Skús ma tam nejako prepašovať. Dobre, skúsim to. Fajn, a daj mi zbraň. Sania, ak ti dám zbraň, zabijem aj s celou mojou rodinou. A mi neodpúšťa. Veď si to videl. Tak mi daj aspoň môž. Aspoň môž, dobre? Vďaka, kamoš. Amin! Čo tu máte, rande? Len sa prechádzame a on na mňa dozerá. Džama, zabij ho. Ale až ráno. Aby to videli všetci Rusi. Operácia o 10 minút. Preverte spojenie so skupinami. Nespúšajte ich z dohľadu. Rozkaz. 10 minút do útoku. Odpočítavame. Dobre. Uberte si nástroje, chlapi. Daj mi niečo ťažšie. Je to lepšie, ako mať prázdne ruky. Daj to sem. Zrám si na umokam. Zrám si na umokam. Hej! Jusuf! Hasekhan! Abdulrahman! Bedelo! Ocho naso! Wadso dedukti! من ساخن آرش کنا Útočná skupina je na pozícii. Tak poď teraz. Neurob námornej pechote. Prichádza posledná chvíľa vašich mizerných životov. Čo už? Keď bojovať, tak na smrť. Džama. Môžem? Džama.
Dáš mi cigaretu, nemáš náhodou? Je mi ľúto. Tu nesmieš fajčiť. Plyn. Čo tak zízaš, ty svina? Čo zízaš? O chvíľu prídu naši a všetci pôjdete do ryti. Nech prídu. Pôjdu do pekla. A my Galahovi. I Žalach. Nuž námorník Ježov je naozaj machar. Začal sa útok. Je fuk, či sa sem dostanú. Pomôžeme chlapcom. Dedo! Zapni hlavné motory. Rozkaz, kapitán, spustiť hlavný motor. Koľa! Rozkaz! Kamže? Sú tam útesy. Radšej útesy, než guľka. Nemám pravdu? Obsadili tanker? Neobsadili. Práve to začalo. Úkolov, podajte mi správu. Amin ide na kapitánsky mosti. A čo náš tým? Všetko podľa plánu. Zaujali pozície. Tak pokračujte. Rozkaz. Amin!
Nidar wachawuku erbidona eho. Kebir wachawuku erbidona ilchen. Wachawuku sindona dider haku ne. Malash, mani warate. Pral babka. Kalawan kusidona haida. Asa nwara biyoho. Asa dondogo yoho. Nsi kalash. Waha fudin da wala ina habri. Naši jsou na palube, jatky nebudu. To my letíme do vzduchu, len tak ho máme robit. Chlapi, teraz vám už veliť nemůžem a radšej idem s ním. Nestojte, chlapi! To by stačilo, my jim ukážeme. Poďme! Poďme! Sania, urobil jsem, co se dal. A si jde v kalaš. Mám tu genisa se jibara. Ej. A da ganta, da hajan košira. Jdeme! Dvojka. Dvojka, príjem. Posádka je na palube. Trojka, bežte im na pomoc. Trojka rozumie. Štvorka ide podľa plánu. Rozumiem. Posádka je na palube. Kde je Tarasov? Nevidím ho. Prekáža mi mostík. Pripravte sa na evakuáciu posádky. Nech prídu. Pôjdu do pekla. A my Galáhovi. Hajda!
Stojte, svině! Do nich! Pechota pokračuje. Predpoklad? Ideme podľa plánu, pán admirál. Dobre. Jsi mrtvý. Ještě ne. Myslíš si, že jsi vyhrál, Rusák? Ne! Prehrál jsi! Allah Akbar! Pojď, ideme. Pán admirál, tanker je oslobodený. Presne za 22 minút. Škoda, že to nie je v deň flotily. Nevadí, je to v deň víťazstva. Len poď, ty svinia. Zdravím vás. Vojači, si živý? Som, a čo vy? V poriadku. Výborný hrdina. Pochlapil si sa, bratku. Kalaš! Kalaš! Volajte sem doktora, rýchlo! Ako si na tom?
Čo hovoríš na show? Paráda, super. Som špičavý, nie? Jasné, si najlepší. Sania. Čo je? Je tvoje. Čo je to? Aha, už viem. Je to na pamiatku. Dajú ťa do poriadku. Neboj sa. Kalaš, hej. Čo, chlapi? Na miesto. Pohom. Pán kapitán, na chvíľu. Kamže? Moment. Námorník, počkaj. Zajatcov prikazujem prepustiť. Tvrdia, že proti ním nie sú zákony. Aké zákony nám tu treba? Pozabíjali našich ľudí. Už ma s tým neotravuj, Tarasov. Toto nie je v našej moci. Dajte im vodu a potraviny, aby sa dostali na breh. Zlázeli na nevíne. Rozkaz, pán veliteľ. Je voľný. Mogila. Naložte túto zver na loď. A dajte im zásoby na cestu. Poď, ticho. Rozkaz. Pán kapitán! Snáď ich nepustíte! Pán kapitán! Snáď ich nechcete pustiť. U nás proti pirátom nemáme zákony. Do psej matere. Černochom sa darí. O chvíľu budú doma. Pán kapitán, piráti zmizli z radaru. Ako by sa, ja neviem, utopili. Stáva sa. No, bol si dobrý, braček. Muromce, uzapni telku. Rozkaz. Už to začalo. Nevidíš? Zaistil preniknutie útočnej skupiny morskej pechoty. Šaty si rozhodne musíš obliecť cez hlavu. To je tradícia.
Povedzte, pán Ježov, nebáli ste sa? No, jasné, že som sa bál. No, nerozmýšľal som nad tým. Počujte, môžem niekoho pozdraviť? Ale iste. Oľa, ja neviem, či to teraz sleduješ. Ale prepáč mi, som hlupák. Veľmi ťa ľúbim. Oľa, veľmi ťa ľúbim. Počkaj na mňa, prosím. Skoro sa vrátim. Čestné slovo. Oľa. Olečka, prečo ešte nie si oblečená? Olečka, Roma, veď už meškáme. O chvíľu pre nás prídu autá. Pekne Roma, ťa prosím. Prosím ťa, choď. No tak. Dievčata, prosím. Oľa, čo ti je? Ja neviem. Odrazu som pochopila, že je to všetko inak. How you look next to me. I see you smile, I see you wave, but not at me, so I have to behave. This is boring.